saudade? Nietzsche. Ma cos'è Nietzsche? Moj kľúče. Cos'è se? No, nestratil som ich, len sa ťa pýtam, či si ich náhodou nevidel. No nie, nevidel. Som si istý, že som ich dal sem. Á, už viem, kde som ich nechal. Kde? Tak včera sme boli v Reštike a asi som ich zabudol na stole. Spolu s kľúčami od auta. Sorry. Tomino, vieš, koľko to stojí? Dať vymeniť kľúče od auta? 30, 50 eur. 250 eur. 250 eur, veď to je krádež. No možno, ale je to tak. A to nerátam to, že to auto musíš doniesť do servisu, prosím ťa pekne. Alebo si si myslel, že aj také kľúče od auta sa dajú vymeniť len tak u zámočníka? Musíš ho odniesť do servisu, na kto vie ako dlho. A čo myslíš, čo budem zatiaľ robiť? Tak možno by som mohol... Nie, nemohol. Nikdy nemyslíš na ostatných. Už by si konečne mohol prebrať za seba zodpovednosť. Máš na to už ve. A vy teda, keď si myslíte, že budete používať moje auto, tak ste na omyle. Nikdy viac. Ale veď my sme nič nespravili. Všetci ste rovnakí. Mňa už nebaví tváriť sa, že sa nič nedieje, že to všetko vyriešime. Už mám toho dosť. Boha, čo sa tu deje? Oco chytil nervy. A mám na to plné právo. Pretože ak Tomáš nestratí kľúče, tak je to Oli, ktorý stratí mobil. Alebo Samko, ktorý stratí električenku. Ako by tie veci nič nestáli. Stačilo. Tie kľúče od auta zaplatíš ty sám. Jej, keď hovoríte o kľúčoch, Tomi, ráno som si požičala tvoje. Ponáhala som sa a svoje som nevedela nájsť. Ďakujem. Nie za čo. Majko, si v pohode?